O mojom živote sa rozhoduje vo chvíli, keď sa mi nechce. Ešte raz, o mojom živote sa rozhoduje vo chvíli, keď sa mi nechce. Toto pravidlo vám môže ale zásadne zmeniť život. Pretože ako sa väčšinou ľudia chovajú, keď sa im nechce? No, väčšinou to vzdajú, alebo musia bojovať so svojou motiváciou. A viete čo? Keď si človek príjme na podvedomej úrovni toto pravidlo, tak zistí, že to sú presne tie situácie, kedy sa rozhoduje o mojom živote. Takže ja si vždy poviem, že toto je presne tá chvíľa, keď sa mi nechce. A to je tá chvíľa, kedy sa rozhoduje o mojom živote. A napríklad sa mi nechce ísť telefonovať, tak vo chvíli, keď ja už mám naučené x-krát zopakované toto pravidlo, tak ja idem telefonovať, nechce sa mi, a naraz poviem, wow, teraz je tá situácia. Minulosť som mal tendenciu to odložiť. A teraz sa spýtam, teraz je tá situácia a stačí len teraz urobiť tých pár telefonátov a je rozhodnuté o mojom živote. Mne, že sa nechce a idem do toho. A priatelia, čím na malých drobnostiach začnete používať, tým viac vlastne ich začnete sa rozširovať, začne toto pravidlo sa rozširovať do iných oblastí života. O mojom živote sa rozhoduje vo chvíli, keď ma niečo bolí, alebo keď sa necítim dobre, alebo keď je ku mne niekto nespravodlivý. Lebo chovať sa príjemne k partnerovi, k partnerke, k šéfovi, k zákazníkovi, keď sú ku mne spravodliví, to vie každý. Alebo keď sú ku mne motivační. Ale keď sa ten šéf chová demotivačne a vtedy ostať v pohode, to je to umenie života, vtedy sa rozhoduje o živote. Nie vtedy, keď máš ideálneho šéfa. Viete, koľko počúvam rôznych obchodníkov hovoriť, juj, tebe sa to robí, ty máš výborného šéfa. Počúvajte. Tí ľudia, ktorí za to stoja, tí vlastne šéfa istým spôsobom nepotrebujú. A to je to, že ja keď som si uvedomil, že koľkokrát som sa v živote vyhováral na okolnosti, na ľudí okolo seba, na situácie, tak teraz ich naopak ich vyhľadávam a poviem si, wow, ja vlastne mám rád situácie, kedy sa rozhoduje o mojom živote. Vy nie? Prečo sa vyhýbať situáciám, kedy sa rozhoduje o mojom živote? A to je presne ono, že vo chvíli, keď si uvedomíš, že stačí prekonať tento jemný diskomfort, ktorý mám v tejto situácii, tak naraz zistíš, že tie situácie začneš mať rád. O mojom živote sa rozhoduje vo chvíli, keď sa mi nechce. O mojom živote sa rozhoduje, keď ma niečo bolí. Keď jedno z najväčších chyb, čo robia manažeri v priamom predaji, že povedia, ak sa necítiš dobre, tak netelefonuj. Viete, čo vlastne môžete spôsobiť? Ak ten človek má strach z telefonovania, má povedzme, že má nábeh hypochondrizmu, že vo chvíli, keď sa bude blížiť tá chvíľa toho telefonovania, tak daný človek vlastne sa presne cíti dobre. Možno ho začne niečo bolieť. No, moje pravidlo je naopak. Práve vtedy, keď sa necítiš dobre, tak telefonuj. Choď do toho, urob 100 telefonátov a sa ti zlepší nálada, rozhýbeš sa, energia sa rozhýbe. No, ale to sú presne tie súvislosti tých jednotlivých princípov, o ktorých tu hovoríme. Čím viac sa hýbeš, tým viac žiješ. Ale ty sa do toho pohybu dostaneš práve v situácii, keď sa ti nechce. Nie je umenie ísť behať, keď sa ti chce, ale keď sa ti nechce. Nie je umenie sa pekne chovať k partnerovi, k partnerke, keď je k tebe aj on dobrý. Ale keď má nejaké to chovanie, ktoré nie je úplne korektné a vtedy dokážeš byť nad vecou. Ja nehovorím o submisivite, že máš si nechať od partnera, partnerky všetko trpieť. Ja len hovorím, že keď je konflikt, tak kto by mal prvý prísť a povedať prepáč? Ten, kto má pocit, že ubližuje, alebo ten, kto má pocit, že je ublíženému? Sledujete, čo som povedal? Má pocit. Nie je, že kto viac ubližuje a kto je ublížený. Lebo pocit, že je mu ublížené v konflikte, majú väčšinou obidvaja. A to je to. A vtedy ani jeden nemá tendenciu prísť povedať prepáč. Ale vo chvíli, keď sa proste prekúsneš cestu a povieš, vieš čo, Milanček, prepáč, ja viem, že toho máš veľa, tak naraz tá druhá strana je o mnoho náchylnejšia k riešeniu konfliktu, ako keď len budeš útočiť a útočiť. Ne? Ak máš nesprávneho partnera, partnerku, tak to nepomôže samozrejme. Ale to nie je ten najväčší prúšvih. Najväčší prúšvih je, keď sa rozbije vzťah, ktorý mohol byť v poriadku a len si tí ľudia nenašli komunikačnú zručnosť, ako zvládať medzi sebou konflikt. A prvý krok k tomu je, že o mojom živote sa rozhoduje, ako sa zachovám v konflikte, keď mám pocit, že mi je ublížené. A to je presne ono. Keď pôjdem trénovať a nechce sa mi, keď pôjdem telefonovať a nechce sa mi, rozhodne to vašich vzťahov, zdraví, bohatstve, šťastie.